treba hasiť. Co ste delali, že ste naše pivovári zhoržet nechali? Že ste naše pivovári zhoržet nechali? Zhoržet nechali aj tu hospodu. Dobrinečko pije, veselo si žije za parten domu. Dobrinečko pije, veselo si žije za parten domu. Za dva, za štyri už tu nebudem. Už vás, milí páni, páni lampasáci, zdravit nebudem. Už vás, milí páni, páni lampasáci, zdravit nebudem. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, Ty si stvoril všetko na svoju chválu a slávu a pre dobro ľudí. Prosíme ťa, požehnaj a opatruj svojou mocou toto požiarne auto. Svätý Krištof, patron šoférov, a svätý Florián, patron hasičov, nech sprevádzajú tých ľudí, ktorí budú chrániť naše životy a domovy od požiarov. Vyhás, Bože, v našich srdciach plamene zloby a hnevu skrze Krista, nášho Pána. Könyörögjünk. Kérve kérünk, Urunk Istenünk, oltalmazó szeretettel áld meg ezt a járművet, állíts őrül melléjük szent angyalodat, hogy mindazok, akik ezen a járművön dolgoznak, őrize meg minden bajtól, és miként egykora kocsiján utazó és közben a Szentírást olvasó etióp férfiúnak, Fülöp diakónust által megadtad a hit kegyelmét, ugyanúgy mutasd meg ezeknek az embereknek is az üdvösség útját. Krisztus, amirunk által. Pán podpredseda vlády, pán minister vnútra, ako starosta obce Vinica, chcel by som čo najsrdečnejšie poďakovať toto hasičské vozidlo. Naše slúži už bezmála 28 rokov. Už vidno aj rozdiel, keď sa podívame, tam je 2,5 tisíc litrov, to je 8 tisíc litrov obsah vody. Pred týždňom alebo pred 10 dňami, keď ste mi volali osobne, ste povedali, že Iveco z 800 litrov vody, my sme sa bavili cez telefón, potom ste povedali, že pokúsite sa, priznám sa vám, ja som neveril, že ste dokázali, takže vidím, že je to skutočnosť a chcel by som poďakovať tak svojom, ako aj občanom Vince a občanom okolitých obcí, ktorých prospech toto auto bude slúžiť. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem. Tisztelt hölgyek, urak, engedjék meg, hogy most a ünnepség végén meghívják mindenkit egy pogácsára és egy-két deci borra. Tessék! Köszönöm szépen! Ešte by som si na chvíľku zobral slovo. Mne sa veľmi páči, že vo Vinici všetko ide rýchlo. Ani sme sa nestihli obzrieť a vlastne to auto už má... už má nálepku Vinica, takže už je jasné, že sa nikdy nevráti. Naozaj veľmi pekne ďakujem, že ste na chvíľku sa s nami stretli. Ide predovšetkým o hasičov a o to, že týmto autom bude môcť naozaj byť na pomoci všetkým tým, ktorú tú núdzu budú potrebovať. A budem sa veľmi tešiť, ak od vás dostanú podporu vaši hasiči, pretože si to vaši chlapi naozaj zaslúžia. Všetko dobré a krásny deň prajem. Ďakujem.
Ďakujem.